Predtým, ako naimportujeme daňové dáta, pripravíme a uložíme si mapovú kompozíciu, ku ktorej sa môžeme vrátiť kedykoľvek, keď budeme potrebovať daňové dáta. Kompozíciu vytvoríme zobrazením potrebných vrstiev. Klikneme do vyhľadávacieho poľa a vpíšeme pre dane. Vyhľadávač nám vo výsledkoch ponúkne hranice užívania pre dane. To sú údaje, ktoré hovoria o užívateľoch pôdy a samostatne hospodáriacich roľníkoch. Kliknutím na výsledok vyhľadávania sa vrstva zapne. Ďalej si môžeme zobraziť kategorizáciu lesov, vďaka ktorej jednoducho overíme, či je les hospodársky, teda či sa daň vyrubuje, alebo ide o ochranný les, kde sa daň nevyrubuje. Na záver zobrazíme aj svoj katastrálny import aktuálny k zdaňovaciemu obdobiu. Pripravenú mapovú kompozíciu skontrolujeme v aktívnych vrstvách. Tu môžeme upraviť poradie vrstiev. Odporúčame nastaviť katastrálny import ako vrchnú vrstvu, pod ním kategorizácia lesov a nakoniec hranice užívania pre dane. Viditeľnosť vrstiev si môžeme nastaviť tak, aby bola zároveň viditeľná ortofotomapa. Poradie vrstiev vieme kedykoľvek jednoducho meniť. Pripravenú mapovú kompozíciu je možné uložiť pre ďalšie použitie alebo zdieľanie. Pomocou tlačidla skopírovať a uložiť sa uloží do sekcie Moje, kde zostáva trvalo dostupná. Pri každej práci s daňovými vrstvami ju tak môžeme jednoducho znovu otvoriť bez nutnosti opätovného nastavovania. Keď máme pripravenú mapu s vrstvami pre dane, môžeme naimportovať naše daňové dáta. V paneli nástrojov zvolíme dane a klikneme na Importovať dáta. Vložíme súbor vo formáte Excel. Po načítaní môžeme upraviť jeho názov. Vyberieme import katastra nehnuteľností, na podklade ktorého chceme vizualizovať daňové údaje. Zvolíme zdroj daňových údajov. V našom prípade ide o dáta exportované s DECom. A spustíme import dát. Ak by ste pri importe údajov potrebovali asistenciu, môžete sa obrátiť na našu podporu. V tomto príklade máme údaje naimportované správne. Zobrazíme ich kliknutím na vrstvu s názvom, ktorý sme zadali pri importe – Dane 2025. Modrou farbou sa v mape zvýraznia všetky parcely, ktorých dáta sú prepojené. To znamená, že číslo parcely evidované v daňovom systéme sa nachádza v katastri. V ďalšom kroku môžeme využiť kontrolnú funkciu mapového portálu a identifikovať daňové údaje, ktoré nie sú prepojené s katastrom. To znamená, že číslo parcely evidované v daňovom systéme sa v katastri nenachádza. Tieto parcely vieme vyfiltrovať do zoznamu Prepojené nie a ich exportom získame podklad na kontrolu a úpravu údajov v daňovom systéme. Údaje v tabuľke môžeme filtrovať podľa ktoréhokoľvek stĺpca pomocou filtrovacích čipov v hornej časti. Ďalšou kontrolnou funkciou je identifikácia tzv. Bielých miest, teda parciel katastra nehnuteľností, ktoré nie sú prepojené s daňovými údajmi. Pre lepšiu prehľadnosť si môžeme zapnúť biely mapový podklad, vďaka ktorému sú tieto parcely v mape jasne viditeľné. Ide o parcely evidované v katastri, ku ktorým sa v importe z daňového systému nenachádzajú žiadne zodpovedajúce záznamy. Ak chceme zistiť, aký daňový subjekt sa nachádza na takejto parcele, môžeme kliknúť priamo do mapy. Zobrazia sa informácie z dielov a hraníc užívania pôdy, teda názov užívateľa pôdy alebo samostatne hospodáriaceho roľníka. Alternatívne môžeme skontrolovať katastrálne údaje a zobraziť vlastníka parcely. Týmto spôsobom získame všetky potrebné informácie na identifikáciu subjektu podliehajúceho daní. Pre rýchlu identifikáciu užívateľov pôdy slúži v Maps.fi.com zobrazenie legendy vrstvy. Takto zobrazíme všetkých užívateľov, ktorí zasahujú do nášho katastrálneho územia.
Napríklad, ak nás zaujíma spoločnosť vyznačená v mape sivou farbou, klikneme na ňu a otvoríme informácie o užívaní pôdy. Následne klikneme na Zobraziť subjekt, čím získame údaje o výmere parciel v našom katastrálnom území, teda koľko pôdy má daný užívateľ zohľadniť pri daňovom priznaní. Ak chceme zistiť, ktoré parcely sú dotknuté užívaním konkrétneho subjektu, klikneme na Zobraziť parcely katastra nehnuteľností, zvolíme si svoj import a získame zoznam všetkých dotknutých pozemkov. Pre zobrazenie len právneho stavu môžeme vypnúť listy vlastníctva z LV0. Takto získame prehľad všetkých pozemkov, ktoré sú dotknuté užívaním daného subjektu. Rovnakým spôsobom môžeme postupovať aj pri lesoch. Klikneme na lesnú pôdu, vyberieme typ lesa a zvolíme Zobraziť parcely katastra nehnuteľností. Takto získame zoznam všetkých parciel, ktoré sú dotknuté daným správcom lesa. Ak chcete získať prehľad o možnostiach práce s katastrálnymi údajmi v mapovom portáli Mapsfy a využívaní intuitívnych nástrojov, pozrite si naše ďalšie videá.